No, takže od posledného videa sa toho zmenilo veľa a jedna vec je tá, že nemáme objektív. Kvôli tomu musíme točiť na mobil a viaže sa k tomu veľmi dobrá príhoda. Keď som točil toto reelsko, tak ak som hodil posledný kôš, ten záber v tom reelsku nebol, tak už som len videl z diaľky, ak tá kamera pekne padá, bola odo mňa nejakých 15 metrov, no a kým som tam dobehol, už to bolo na zemi. Po ťaku sa chvála Bohu nestalo nič, ale objektív bol celý hotový, hej, a bol nejak, má byť rovno, keď ho vysuniete, ale on bol asi nejak takto, hej, takže problém. Z toho dôvodu dnešné videjko na mobil. Ale beriem to pozitívne. Jedna nepozitívna vec je tá, že sa mi ho nepodarilo ku nemu pripojiť externý mikrofón, ktorý ja mám, ale bohužiaľ, hej. No a nie je to môj main telefón, je to proste môj second telefón, ktorý som používal predtým. No a kameru má takú ako ja, ale asi to je v poriadku. Čakaj, hej, malo by to byť v pohode. No, čo nás dneska čaká? Máme ráno, nejak asi 6:57 je. Ja idem do roboty. Taká jedna malá vec. Ja som vám chcel niečo natočiť z tej roboty, že čo ako to vyzerá, niečo komentovať, no len problém je ten, že my tam nemôžeme mať ani telefóny počas pracovnej doby. Keďže je to proste zakázané, aby ste sa rozptýľovali pri práci, no a druhá vec je tá, že je to vlastne práca, kde ja vlastne vykladám balíky, triedím a znovu nakladám, hej, záleží proste čo kedy treba robiť. Akože myslel som si, že to nebude, trošku svetlo, myslel som si, že to nebude nič ťažké, ale keď si to porovnám s tou starou robotou, ktorú sme robili, tu máte nejaké fotky, aby ste vedeli, čo som robil ako prvú robotu, keď sme sem prišli, tak tá robota, čo sme robili predtým, bola vlastne nominovaná, alebo neviem, ako to mám povedať, hej, ale proste jedna z troch najťažších robot v celom Švajčiarsku, hej, lebo striedalo sa v nej kardio a silové cvičenie 12 hodín denne s 1-hodinovou pauzou rozdelené na 3 časti, 2 15-minútové a 0,5-hodinová. No a minule bol v tejto robote taký deň, že keď som prišiel domov, tak som povedal, že radšej by som na ten jeden deň robil tú starú robotu, že by som sa menej vyrobil ako v tejto. Lebo keď si niekto povie, že prekladať v sklade balíky, ktoré vám prídu z lodných kontajnerov a dávať ich proste na pás a potom ich ďalej ísť na ďalšie stanovište, triediť ich a potom ich znovu baliť a aby išli už ku svojim majiteľom, tak ono to nie je len tak ľahké, lebo tie balíky sú niekedy 20 kg, niekedy 25 kg, niekedy sú 300 gramové, hej, ale proste no. A tam proste idete furt, v starej robote ste sa aspoň trošku prešli oddychli, tu proste idete furt a čakáte na pauzu. Takže, som vám chcel niečo z nej natočiť, že čo a ako, aby ste mali predstavu. No ale keďže tam nemôžeme mať mobil a ešte aby som tam prišiel s telefónom na statíve, no asi by to nebolo ideálne, hej. Takže to by bol asi taký menší problém. Takže to spravím tak, že skúsim nenápadne natočiť nejaké zábery, lebo dneska to bude crazy deň, mám najdlhší deň, robím 9 hodín, takže bude to akože oka halus. No a potom, keď pôjdem z roboty, poďme vyzdvihnúť kolegu, môjho spolubývajúceho, no a máme taký problém s umývadlom v kúpeľni, tak sa ho budeme snažiť nejak opraviť, nejak rozobrať, lebo nám nejak zle oteká voda. Takže dnešný rýchly program, ideme do roboty. Fialové dvere, neviem, blbosť, ale čo už. Inak sranda je tá, že video na mobilu točím asi druhýkrát v živote a zistil som, že na tomto telefóne, konkrétne na ktorom točím, sa nedá počas nahrávania ako proste prehodiť kamera, hej, že ja keď začnem nahrávať s prednou, tak musím nahrávať s prednou, nemôžem mu pretočiť na zadnú, alebo naopak. Je trošku problém, lebo stále vypínať, zapínať, to nie je dobré. Počúvam, super.
teraz asi nevidíte nič, ale to je z toho dôvodu, že je tu takáto tma. Hej. Takže vám ukazuje momentálne tmu, ako vyzerá, keby ste nevedeli. Takže poďme do roboty, už som nešiel dosť dávno. Pardon. A je taký čas, kedy musíme ísť čím skôr, lebo na 7:15 mám byť v robote a máme momentálne čas 7:02. Takže ideme sa ponáhľať trošku. Ešte dobre to máme po diaľnici a je to možno tak 5 minút. Či nemáte radi rock alebo metal, tak bohužiaľ, váš problém. Ja si dosť cvičím na Sabatone, aj keď iba na určitých pesničkách, nie na všetkých, ale samozrejme počúvam aj iné žánre, ale Sabaton je jeden z nich. Takže tak, no čistá tma, totálna. A my sme za chvíľku v robote, len budem musieť zobrať mobil iba osobitne, nemôžem ho zobrať so statívom, keďže je blbosť, hej. Takže ho budem musieť zobrať osobitne, lebo keby tam naklúšem s tým vakom presvitným, ktorý mám a so statívom v ňom, tak akože bolo by to trošku podozrivé asi, že čo sa deje. A to je ďalšia vec. Máme vlastne také vaky, takéto presvitné, kde máme vlastne jedlo. A keďže ja som zamestnaný v tej robote cez agentúru, nie som tam nastálo, akože priamo cez nich, tak je tam tá vec, že zamestnanci majú miesto takýchto vakov, majú rúbsaky, ktoré sú proste priesvitné, hej, že sú z plastu a vidno do nich, hej, že čo tam je. A mňa to tak zaujímalo, aj som si myslel, že prečo to tak asi, ale ma to zaujímalo, tak som sa spýtal vlastne, prečo také niečo musíme mať v tej robote, hej, že či to vyžaduje nejaký zákon a svetlo. A áno, zákon to vyžaduje, pretože aby ste si náhodou nezobrali nejaký balíček alebo niečo, hej, že mohlo by to byť také, hej, že proste zoberete si balíček stade, alebo hociakú zásielku, hej, čo je proste pre ľudí, no a oni to nezistia, keď to máte v obyčajnom rúbsaku, hej, ale tu v presvitnom mám vidno všetko, čo tam máte, hej, takže pokiaľ to je niečo drobné, čo zmestíte do vrecka nejakým spôsobom, alebo do bundy, alebo nejak zastrčiť za nohavice, tak kvázi nemáte šancu čo prepašovať, hej, stade. Lebo už tam boli predtým, že vraj takí zamestnanci, čo to robili, no a kvôli tomu to museli zaviesť, že nech to má proste buď presvitné rúbsaky, alebo takéto presvitné váky. Takže tak. Takže dorazili sme do robotky, ideme sa čipnúť, no a ideme makať. Takže posnažím sa vám niečo, poukazovať stade, keď bude šanca. Keď nie, tak vám niečo pofotím, potom vám tam hodím, ale no, budem to musieť spraviť veľmi okato. Takže vidíme sa. Peace. Takže vlastne v rýchlosti, keď tu nikto není, nejak to takto vyzerá v robote. Vidíte, tu vlastne idú balíky, triedíme. A no to je tak dozadu, no jedno rýchle videjko, keďže sú tu všade kamery a ľudia. Čaute všetci. Po robote, konečne. Dám si vás na statív. Veľa som vám toho nenatočil, keďže sa ani nedalo. Bolo stále veľa roboty. Stále sa niekde behalo, iba ten jeden záber, čo som vám stihol spraviť, aby ste aspoň mali predstavu, čo sa tam deje. Tak sa tam deje presne to, čo ste videli. Je to, ja vám tu hodím ešte obrázok tej pobočky, na ktorej vlastne pracujem nejak zhora z mapy. Takže v tomto pracujem, čo ste teraz videli. Je to proste sklad, ktorý vlastní pošta a tu sa kvázi z celého kantónu, ktorý je, my sme v kantóne Thurgau, čiže vám to nejak ukáže na mapke, aby ste mali opäť predstavu, čo myslím. Tak my sme v kantóne Thurgau a z celého kantónu sa proste
zbierajú balíky, tak prídu všetky sem na túto pobočku, tu sa vlastne už posortia, rozdelia podľa toho, kde správne vlastne majú ísť a tak. To je tak celé, čo by som k tomu povedal. Ten záber, ktorý som vám tam dával, to už je keby finálna fáza, že kde už sa rozdeľujú teda podľa tých správnych čísel smerovacích. Tam sú vlastne boxy, regále, tam sa to proste všetko dáva dnuka a to už je vlastne rozsortené. Dneska, alebo kde som vlastne prevažne ja, tak je stanovisko, trošku sa kolíšeme, tak je stanovisko, kde sa tie balíky ešte vykladajú, hej, kde nie sú potriedené, kde ešte čakajú, kým sa vlastne začnú triediť, hej, takže my ich len vykladáme. Terajší plán, sorry, mám vás na statíve a proste zákrutí sú svine. Terajší plán je ten, že ideme pre kolegu, tí, ktorí viete jeho meno to je Palo, hej, tak ideme pre Pala. No a kým príjeme pre Pala, to je nejakých 5 minút, nejdu mi vybrať okuliare vonku, super. Budem vyzerať teraz ako fejkový John Lennon, tak sa nezlaknite. No. A kým prídeme pre Pala, tak by som chcel rozobrať jednu tému. A viacerí ste mi písali na Instagram, že proste prečo som zrušil alebo prečo som odstránil herné videá z môjho kanálu. No tak ja som viac menej všetkým, ktorí mi napísali na to, písal jednoducho, že proste som to povedal v prvom videu, prečo som to urobil a reku, že tak to bude. No ale potom sme začali čekovať internetku nám domov, do bytu, ktorý ste mohli vidieť v prechádzajúcej časti. No a ponúkli nám na tú adresu, keďže tu sa takisto tak na Slovensku pravdepodobne, sa musí podľa adresy vybrať, že či vôbec máte nárok od tej spoločnosti na internet na vašu adresu a že aký najväčší. No a nám vyšlo, že až 10 GB si viem proste dať na moju adresu, čo je neskutočnosť. A ako viete, tak predošlé roky, keď sme streamovali s Tomasom, tak vlastne sme točili Phasmophóbiu, keď bol Spooky Time a spravili sme prvý, druhý, neviem či aj tretí diel, ale asi len 2, neviem. Fakt nepoznám vlastné video, či som ho urobil alebo nie. No a ja som to chcel strašne že obnoviť proste, lebo si tak hovorím, Doriti, bude dobrý internet, ide Spooky Time a keď Spooky Time už proste nestihneme streamovať ani nič točiť, maximálne tú Phasmophóbiu, a tu vám sľubujem, že natočíme pokračovanie Phasmophóbie, lebo to je proste top best of legendárne videá na mojom kanáli. Takže nestihneme Spooky Time, nejaké streamy ani proste hry, ale chcel by som stihol Vianoce. A to viem, že to by sme stihnúť mohli, keďže ten internet by sa vybavil do nejakých 2-3 týždňov. No a tie Vianoce by som chcel stihnúť z toho dôvodu, že vlastne je to posledný rok, čo bude GTA 5 online. To budú posledné Vianoce v GTA 5. Preto by som to chcel stihnúť. Budem za to veľmi rád, keď sa mi to podarí. Ale treba mi dať dokopy telefón som chcel povedať. Treba mi dať dokopy komp. No. A v tomto momente, ako všetci pozeráte toto video, tak všetky herné videá sú naspäť. Aby ste mali radosť. Ideme volať Palkovi, lebo mi volal. No halo. No kde sa? Tá som ti volal, bo reku, ja už som von, tá som sa pohol, kde si ty? No tá akurát teraz iba pri Denery. Ako pri Johnnyho Denery? Nie, dobre, pri onom som. Ja som pri sklade hlavnom, ak je Dener, ale ak je Aldi, Lidl, tam som iba. Pohode, to ja som už na moste, kruháč, ja idem domov. Dobre, good. Doma som skôr. Good. No, stačím. Čau. Takže Palko nám odišiel, takže už nejdeme pre neho. Prídeme iba domov ku nemu. Teda ku nám. Ale máme jeden problém. Dneska, ako som spomínal na začiatku, chceli by sme, hej, ale musíme opraviť umývadlo, keďže trošku neoteká voda. Teda ona oteká, ale strašne pomaly. No a musíme ho rozobrať, no nemáme žiadny kýbel. No to je problém. Nemáme kýbel, takže budeme musieť ísť niekde zohnať ešte kýbel, takže Palkovi ideme si asi raz zavolať, že Palko, treba nám ísť zohnať kýbel, pretože nemáme kýbel, ktorý by sme dali pod to umývadlo. To je problém. Dobre, Palko má očine na háku, takže musíme sa zaobstarať nejak bez kýbla, nejak to musíme vymysleť. A
ale neviem ešte ako. Ale ušetrím vás tejto cesty, vidíme sa doma. Takže sme pochodili obchod, takže sme nepochodili obchod. Takže sme v obchode ani neboli. Tak. Boli sme len na pumpe, kde sme nechceli ísť. Presne tak. A všedný deň, viete, my každý deň rozberáme sifón. Každý deň. No a došlo nám, že vlastne máme odpadkový koš, teda iba nádobu z neho, takže keď vyberieme sáčok, bude to dobré vedro. Takže plán je taký, že ideme hore, sme skoro doma, dáme si sprchu, dáme jedlo, ideme opravovať sifón. Takže keď budeme opravovať sifón, tak budete pri tom aj vy. Sifón sa dáva jenom keká. Takže sme sa pomaličky pustili do toho sifónu. Počujete v pozadí hudbu, tak spolubievajúce s kamarátom tu cvičia. No a vyzerá to veľmi nevábne, hej, takže ja to asi potom nejak zablurujem. Takže no, sifón bol celý zapchatý, ujedený a proste v hlavnej trúbke, čo je, hej, tak je proste strašne malý priechod, hej, to vidíte tam, keď sa nabere ten bordel, je to veľký problém. Takže musíme to teraz všetko dať do horúcej vody, dať tam ocot, vyčistiť, dá sa tam proste nové tesnenia a naspäť, nech to proste, lebo ako no, humus a otras, hej, lebo moji dvaja spolubývajúci majú dlhé vlasy. Tiba. Takže to je ten hlavný problém toho celého. Ale vyčistíme to. A tak to nasral do umývadla, no čo mám povedať. Vidíš, toto som myslel, Zase povolím, ale nepovolím. Ale to musím nepovolím. Takže ideme to vyčistiť, necháme to proste, nech to odstojí a... Môžeme čudovať hlavšie, ale toto nie je od nás, to je nejaké staré vonitko. No, tak to je ešte potom, je tu niečo ešte od starého vytvorenia. Čo je? To fuck. Poviem mi, čo to ja som to v živote nevidel. To sú medzizubné kefky, ale to sú moje, čo tam robia. To sú tvoje? No. A čo tam robia? Tak museli byť tu, ale neboli dole nechtia. Pičina? Tie medzizubné kefky boli celý čas tam? Tak ale aj keby ich použije, tak nie sú spolu ešte, nie? Či? Vieš čo myslím? No viem čo myslíš, ale... Ti stojí hlavšie tam. To je náš elektrikár inak. Aj voda hraje všetko. Hraje všetko. Takže ideme to vyčistiť a bude to dobré. Hej, vieš čo ideme vyčistiť? Zúbky? Tiba. Fuj. Čo robíš, Valko? Ale z materiál veknem. Dajem. Na úzor. Ja? No, ľudníci. Takže práve vidíte proces čistenia sifónu. Čo ste asi nikto nečakali, ale keby ste náhodou, hej, ja sa snažím svoje videá robiť aj poučné, teda od dneska, od tohto. Rozmontovať, rozjebať, vyčistiť a poskladať na to. Tak, presne. Ja si myslím, že to je dobré. Ako teraz pozerám na tú kvalitu, no ľudia, sorry, ale hovoríme to na telefónu, bohužiaľ, budete musieť počkať, kým nekúpim objektív. Neskutočná. No, takže sifón vyčistený, akurát ho montujeme. Neviem, si to užívaš. Ja rád čistím sifóny. No. Takže máte sifón, hej, takýto debilný sifón na Slovensku mať v živote budete, hej. Ale keby ste náhodou niekedy montovali sifón vo Švajčiarsku, čisto náhodou, teoreticky, tak. Prvodnúka. Pekne pritísnuť. Kokso, ja som momentálne chytil svoj čuch. Robili sme si srandu pár minút dozadu, že bežní ľudia po robote normálne prídu domov, najedia sa, uspokojujú sa, niečo si pozrú alebo zahrajú, hej, alebo vyčilujú pri telke. My opravujeme sifón. My sa furt nudíme, že robíme každý boží deň. Chýba mi dielať, áno, čo vám poviem. Treba nám handru, udrieť to a potom zistíme, či to teče. Teše? Po spodku to keď tak ono je. Pritlač ešte to, čo má, to čo sme chceli dať vonku, či to už je dobré. To už je, to tam som ani nepohol tú šrobu. Len toto sa mi šmíka, neviem, či už je doraz, alebo vieš, či máš... Spusti vodu a zistíme. No, pusti dáš. Tak, pravda. Natiaľ nič, vyzerá, že super. Keď si pustil? Hej. Môžeme dať sifón.
Malo by dať. No. Takže návod, ako rozobrať, aj keď rozobrať ste nevideli, ale takisto ako to skladalo, tak to rozoberá. Návod, ako rozobrať, vyčistiť a dať naspäť sifón vo Švajčiarsku. Mýtus byl potvrdený. Pripomenieme si to, minúta ticha. No a momentálne, že apfáre. Voda odteká, nikto neverí. Dobre. Dobre? Dobre! No boha mu dajte to ešte raz! Takže to bol nejaký taký bežný všedný deň, čo my máme. Ideme si dať ešte sprchu, ideme sa nájsť, ideme si pozrieť nejaký seriál a ideme vyčilovať zajtra znovu do roboty. Teraz to už natáčam na iPhone, už to proste vidno, že to je o mnoho krajší obraz, ale nechcel som natáčať cez deň ani ráno na iPhone, keďže je to 12 minička, už mám problém s baterkou, už som ju menil raz, ale aj tak proste dlho nevydrží a potreboval som v robote mať mobil na 100% ready. Takže oficiálne tretie video zo Švajčiarska, ak sa vám páči, hoďte like, hoďte odber, dajte zvonček, je to zadarmo, nič vás to nestojí. No a bude viacej takýchto crazy videó. Sorry, na začiatku budú nejaké na telefóne, veľmi ma to mrzí, skúsim nejak zapojiť ten mikrofón, inak ešte to vám ukážem. Do toho Realmička som si chcel zapojiť vlastne tento mikrofón, to je od Hama mikrofón. No a je to vlastne USB-C, neviem to teraz ani poriadne chytiť do ruky, lebo je to strašne dlhý kábel. Je to USB-C, ale aj keď som ho napojil do telefónu a dal som vlastne nastavenie mikrofónu na externý, tak bohužiaľ ho nebralo, neviem z akého dôvodu. Niektorým to išlo tak, že tam dali prepojku z USB-C do jacku a vtedy im to šlo, niektorým to ani tak nešlo a takú prepojku bohužiaľ nemáme, teda skúsim ju zohnať. A skúsim ju zohnať rovno na iPhone, dočasne iba kým mi nepríde objektív, keďže už som pozeral nejaký lepší objektív, ak bol predtým na foťáku. Takže len proste no, tu v okolí taký ani nemajú, čo by som ja chcel, musel by som objednať z Ameriky, takže uvidíme, no zatiaľ na telefóne, ale bude to funny určite. Takže ďakujem vám ešte raz, like, odber, zvonček, je to zadarmo, vidíme sa na budúce, zatiaľ sa majte a čaute.